Ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie, že ste prišli, že sa cítite dobre. Ja som mal vždycky takú predstavu finančnej gramotnosti, že radšej zainvestovať do určitého kladiva, aktíva, do určitého nástroja, ako investovať do takej veci, ktorá má 4 kolesá. Táto filozofia je prítomná aj v novootvorenom obchodnom centre, pretože, či je dobré alebo zle, my máme príležitosť a prácu vždy. Pracujeme s klientom alebo pracujeme so spolupracovníkmi. Polovica obchodného centra bude slúžiť štruktúram ako kancelárie a školiace stredisko na prenájom. Je možné si ho prenajať na prednášku, poradu alebo hoci aj na hodinu na stretnutie s klientom. A práve v tom spočíva veľká inovácia tohto centra. Virtuálne kancelárie sú k dispozícii v ktorejkoľvek dennej či nočnej hodine. Pracujú totiž na automatickom princípe, a to bezobslužne. Ako zdôraznil Ján Janošík, objednávateľ dostane SMS-kov kód, ktorým si kancelárie otvorí a uzavrie. Priestory sú samozrejme vybavené aj najmodernejšou zabezpečovacou technikou s diaľkovým dohľadom. Tieto výmoženosti sú k dispozícii ktorémukoľvek pracovníkovi OVB bez ohľadu na štruktúru, z ktorej pochádza. Ak budete potrebovať rokovať v Nitre, nájdete tu skutočne domácke prostredie. Tým cieľom je, aby sme tu fakt pracovali a chceme tu výsledky. Úspech novému obchodnému centru prišli zaželať desiatky osobností z OVB a partnerských spoločností. Musím priznať, že som prichádzal s očakávaniami, ale rovnako sa musím priznať, že moje očakávania boli vysoko pretromfnuté. Kvalita tejto budovy, techniky a veľkosť priestorov je veľkou investíciou do budúcnosti. Cestujem veľa po svete, ale tieto kancelárie patria rozhodne k európskej špičke. Skladám kompliment všetkým, ktorí toto stavali a riadili. Sám staviam a viem, aké je to dodržať plánované termíny. Želám vám splnenie veľkých cieľov, ktoré ste si pred seba postavili. Želám vám, aby ste splnili všetky vaše očakávania. Čiže reálne využitie myslím si, že je veľké, pretože takéto obchodné centrum, ako vlastne otvárame dnes, nie je jediné na Slovensku, je v poradí už 6. a myslím si, že je to pre ľudí veľký prínos, pretože je to miesto, kde sa môžu stretávať ľudia nielen zo štruktúry pána riaditeľa Janošíka, ale v podstate z celého OVB. Bude tu fungovať recepcia, bude tu fungovať sklad, kde ľudia môžu poslať materiály, odovzdávať produkciu, jednoducho získavať informácie, takže z tohto pohľadu ja to vnímam ako takú, by som povedal, predĺženú ruku centrály, respektíve také lepšie opäť prepojenie medzi nami a sieťou. Myslím, že je perfektné mať v Nitre takéto obchodné centrum. Pôsobí veľmi profesionálne, čo je dôležité nielen pre našich klientov, ale aj spolupracovníkov. Je vidieť, že sa tu tvrdo pracovalo a považujem to za skvelú základňu pre každodenný biznis. Moje prevedomie sú vyslovene pozitívne, tak ako si myslím, že u väčšiny ľudí alebo u každého jedného, s ktorým sa možnosť rozprávať, to obchodné centrum je naozaj nádherné, je moderné. Je úžasný, už lepšie som nevidel to, ako nás tromfol všetkých. Som zvedavý, kto tromfne jeho, ale keď je dosť veľa štruktúr, takže určite bude úspešné v Nitre. A bude to chvíľko trvať, kým sa zvyknú, kým sa preorientujú, ale potom tie výhody každý jeden ocení. Povráva sa, že sa čoskoro môže rozbehnúť výstavba ďalších centier. Ako a kde sme sa opýtali viacerých krajských riaditeľov. Ako ich nitrianske centrum motivuje v týchto úvahách? Takže ja teraz staviam dom a potom na ten ďalší rok by som chcel niečo urobiť, či už v Malačkách, alebo možno skôr v Bratislave, ktoré tie plány mám v Bratislave, do štruktúry v Bratislave. Určite áno, je to v jednaní, ale treba to správne načasovať. Motivovať motivuje, ale myslím si, že by to nemalo nejaký veľký význam, pretože od Vranova sú blízko Košice, kde je pobočka, a takisto Prešov, kde je takisto pobočka. Ja nejaký čas sa snažíme získať pozemok a niečo tiež vybudovať podobné možno v Žiari. Prajem všetkým, ktorí to budú využívať, aby to poslúžilo k tomu, že sa tu bude raz v Nitre. Cyril a Metod doniesli do Nitry písmo a ja si by som chcel povedať, že Janošík doniesol finančnú gramotnosť.